Vďaka nanotechnológii získavajú povrchy vlastnosť easy to clean, čo znamená, že sa ľahko udržiavajú čisté. Ochranná vrstva na povrchu odoláva usadeninám i nečistotám. Povrchy stačí jednoducho utrieť vlhkou handričkou a budú opäť vyzerať ako nové. Nanochrana nielenže šetrí čas a úsilie, ale tiež znižuje potrebu používať agresívne chemikálie pri čistení, čo je prospešné nielen pre životné prostredie, ale aj pre vaše zdravie. S nanotechnológiou a vlastnosťou easy to clean môžete mať domácnosť čistú a upratanú bez zbytočného stresu a námahy. Okrem toho, že je udržiavanie čistoty rýchlejšie a efektívnejšie, nanotechnológia tiež predlžuje životnosť povrchov. Ak hľadáte spôsob, ako si uľahčiť údržbu vašej domácnosti a zároveň ju udržať vo vynikajúcom stave, potom sú povrchy s nanotechnológiou skvelou voľbou. Objav ten nanorozdiel.